Ja myslím, že to nebol moc podarený zápas, ale bol so šťastným koncom, takže 2 body bereme. Sme za ne strašne radi, lebo ten výkon miestami nebol dobrý. Samozrejme, tých zápasov je veľa, nejaký ten výpadok, je to úplne normálne, že ten výpadok nejaký príde, ale samozrejme chceme hrať tú našu hru, chceme viac kontrolovať tú hru a verím tomu, že najbližší zápas v Třinci podáme trošku herne lepší výkon. V první třetině jsme byli aktivnější, soupeře jsme přestříleli, dá se říct, že potom Kladno trošku převzalo tu iniciativu, protože těch šancí tam přeci jenom potom měli asi trošku víc. Asi áno. Kladno to hralo to jednoducho, nekomplikovali si to, vychádzalo im to. My sme tam párkrát prepadli, alebo párkrát sme stratili puk, oni to hneď otáčali. Hrali taký ten jednoduchý hokej, ktorý majú naučený z toho ich malého ihriska a vychádzal im. Takže tých šancí mali dosť. Musíme si na budúce musíme dať na to pozor, lebo nás to môže stať body. A jak som povedal, sme radi za tie 2 body. Říkal jsi na začátku, nakonec to byl pro nás šťastný konec, ten si zařídil ty. Pěkná povedená individuální akce hnedka po první boli prodloužení. No, tak aj sám seba som v podstate prekvapil. Nejak som ako nekomplikoval som to nejako. Zobral som puk, išiel som dopredu, nejak sa tam rozdelilo do 2-2, potom vedel som, že ten hráč je nejak predo mnou. Skúsil som ho obstreliť, nakoniec som tam padlo, takže samozrejme sme radi, že za ten druhý bod je úplne super. Chceme zbierať body, chceme si zaistiť tú top 4 v čo najlepšom umiestnení, takže každý bod bereme a už sa pripravujeme do toho Třinca. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.